Páter Pio pracoval až do vyčerpania. Odmietal odpočívať. Čo bolo dôvodom tejto intenzívnej oddanosti? Mal nejaké poslanie? V skutku, mal lapať duše. Vítajte na našom kanáli Po stopách Pátra Pia, kde skúmame život tohto kapuzínskeho reholníka, mystika a neuveriteľného divotvorcu ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme trikrát týždeň, v pondelok, v stredu a v piatok. Sledujte nás teda, aby ste sa dozvedeli viac o živote tohto fascinujúceho svedca. Budete prekvapení, keď zistíte, čo všetko môže urobiť pre vás alebo pre vašich blízkych jeho orodovanie. Páter Pio videl, že svet buď ignoruje alebo popiera Boha. On však bol vždy plný súcitu so svojimi stratenými bratmi a sestrami. Určite cítil ktoré prežíval poštol Pavol, keď plakal nad stratou svojich krajanov, ktorí neuznávali Ježiša ako Božieho Syna. Napísal: Cítim veľký smútok, neustálu horkosť vo svojom srdci. To bol dôvod jeho pocitu naliehavosti v súvislosti so záchranou duší. A dôvod? Pre to, prečo cítil potrebu bojovať proti zlu zo všetkých síl až do vyčerpania. Jeho slávnym pracovným miestom bola samozrejme spovednica. Otec Marcellino nám hovorí, keď kráča smerom k spovednici sústredení na svoju úlohu, pôsobí zamyslenie uzavretý do seba. A rád, keď ho niekto vyrušuje alebo zastavuje. Nerád sa stretáva s ľuďmi a ak sa stretne, reaguje rýchlo. Tu je pre nás dobrý príklad. Ak máme pred sebou úlohu, nenechajme sa rozplývať smartfónmi, správami na Facebooku a podobne. Koľkokrát prerušíme rozhovor s niekým pred nami, len aby sme si odfajkli odpoveď na smartfóne. Páter Pellegrino povedal, tejto zmene k lepšiemu a prostrediu Pátra Pia sa nedalo vy. Bolo to povinné. Kajúcník, ktorý si vybral Pátra Pia za svojho spovedníka, musel urobiť určitú a zásadnú voľbu. Či chce byť s Bohom, alebo so Satanom. Páter Pio bol niekedy veľmi unavený, vyčerpaný zo všetkých tých dlhých hodín v spovednici. Niektoré dni strávil v aj 16 hodín. Tým, ktorí mu radili, aby si oddychol, však hovorilo, Človek musí pracovať, spovedie je najprv práca a potom, keď už nemôžete, je to obeta. Takto svetec odpovedal otcovi Tardisierovi Colovi, ktorý naliehal, aby si trochu oddychol. Ako môžem nepracovať? Nečinnosť zabíja. Ako sa hovorí, nečinnosť je diablo Point. Prečo Páter bio trval na robení všetkej tej ťažkej práce? Prečo bol taký tvrdohlaný? Často hovoril, že jeho poslaním je vyrvať duše zo satanových rúk. Svoju prácu preto vnímal ako neustálu konfrontáciu s duchom zla, ktorému musel všemožne vzdorovať, aby vyslobodil bratov vo vyhnanstve z jeho pazúrov. Toto poslanie bolo oznámené vo videní, ktoré mal ako mladý muž pred vstupom do kapucínskeho noviciátu v Morcone v roku 1903. Krátko pred odchodom z tohto sveta nám Páter Pio poskytol opis tohto videnia. Videl som majestátneho muža v zácnej krási, žiariaceho ako slnko, ktorý ma viedol na široké pole. Bol tam veľký zástup ľudí rozdelený na dve skupiny. Na jednej strane krásne tváre, na druhej tmavé tieň. Ukázal mi hrozivo vyzerajúcu bytosť, nesmierne vysokú, dotýkajúcu sa čelom oblakov, a povedal: Proti týmto musíš bojovať. Vstúp do boja s dôverou a postupuj odvážne, lebo ja budem po tvojom bohu. Pomôžem ti a nedovolím im, aby ťa zničili. Za víťazstvo, ktoré dosiahneš, ti dám nádhernú korunu, ktorá bude okrášľovať tvoju hlavu. Práve vo svetle tejto vízie sa teda musíme pozerať na apoštolskú činnosť Pátrapia. Toto videnie nám pomáha pochopiť naliehavosť uskutočnenia tohto plánu, ktorý mu ukázalo nebo. Vysvetluje jeho odhodlanie, dôslednosť a jeho naliehavosť konať. Tuto teda máme dôvod, prečo Páter Pio napriek vyčerpaniu svojho tela tak usilovne pracoval, bol ten že mal poslanie. Poslanie zachraňovať duše a bojovať proti zlu. A si len si vieme predstaviť, ako bol páter bio vyčerpaný zo všetkých hodín strávených v spovednici. Ale zároveň aj aký musel byť šťastný za každé rozhrešenie, ktoré udelil. Pretože sa mu podarilo viervať ďalšiu dušu s pazúrou satana. Ďakujeme, že ste nás počúvali. A ak ste tak ešte neurobili, Prihláste svoje omšové úmysly na budúcu omšu venovanú úcte pátrapia. Odkaz nájdete v popise nižšie. Prosím, tiež sa prihláste na odber, kliknite na zvonček s pripomienkami a zdieľajte naše videá so svojimi priateľmi, aby ste tak pomohli propagovať náš kanál. Avšak najlepší spôsob, ako sa zapojiť do nášho apoštolátu, je, ako som povedal, zapísať si vaše omšové úmysly. Zostaňte naladení aj na ďalšie video, ktoré hovorí o fascinujúcom živote. Pátrapia. Dovidenia.